Čo tu robíš? Ja idem do lode, lebo dobijem asi. S Bohom buď, lipová líška. Dobre. Žitia môjho verná družka. Na svoj Ty kokot, trapný. Títo trápkovia vyjebaní majú lopatu, ťa prijebem, nech ty kokot jebaný, daj mu. To nevadí. Tam bola pokrač. Že daj mu. Kľúči. Á, To poďme. červená karta. Treba? Do piči, tak díky, Fili. Rýchlo, bo ma zažere, Kade? Tam do piče, to je kokot, tu je. Zabij ho. Ešte. Do piči, au. To bolelo. Ty kokot, pustí Ty ma. ale pokač, utekal sa ma. Nemám lopatu, by som ťa rozkopal. Ty kokot. Ešte žijem. Ja ti to tak ľahko nedarujem. Do piči. Čo, prečo za ním nebeží? Do piči, tu. Juj, No, to sem. no dojebo. Hold me help me, please. Svinia jedna. 3 psy. Koľko? Si sa bráňa útokom. Blav. Piči, rýchlo preč. Kde si dala ty reku? Nie, ja som dala to reku. Tam nie je nič, textikuje. Ježiš, ako to som na ľaučko obísť. To ty ťaž utekáš. Čo sa stalo? Tieže je poňom, to myslel, že to je vyterací od toho. Počkaj, možno ho prinesie výťah. Berte ho aspoň z toho. Čo? Prečo ste ho Je tam úskačik pred výťahom vyberá poplatok za služby. Ty vole. Ja som len vošiel a zrazu utekáte von. No dobre. Tá som išiel aj ja von. Aj ten luska. Jaj. Kto dostal? Nie nás. Nie hádam to. Poďte s tými dverami. Haló? Haló. Je tu ten luskaček. Ja viem, ja som ho stretol ako prvý. Počkaj, ideme sa exitom, zoberieme lopatu, rozbijeme úskačíka, zoberieme veci. No, som to zaviek, rozbijeme úskačíka. Už Filip dostal Tam Mulanu nechal Stylus. lopatu, tam nechal lopatu. Ja potrebujem. Tu je. Co? Kde je? Tu je. A
Som si hovoril prvé veci, on mal tónku. Ježiš, teba som jebol. Zoberieme lopaty, zajebeme luskačika. Haló? Je tu Jan Mucha. Čieš? Ďuro? Do piči, choď. Čo tam je, Ďuji? Tu by bude tu Havinkou. Ale ten veľký, či ten malý iba? Veľký. Aha, tam dole je pes, vidíš? Však ide cez moc, ne? Dobre. Ale ty o tom skáču. Kokoti by som ich rozjebal všetko. Počkanie do piče. To si robia zo mňa sám? Čo tam? Co ten pes čo robí? Nie ten pes. Aha. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatý dukátov nastrácal, kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tuhej pálenky nabíjal, čo nás Ti zajebem. dobrohové, čo naspieval dobrohové. Skurvené potkami, pičovské za pičoviské sliepky. Je tu. Koľko, počkaj, vyložím veci, aké rozjednú. Ďuji, rozstrali mi rýž, Ďuji, rozstrali mi rýž. Ty kokot vyjebaný. Ty kokot jeden, pičic. Ty skurla. Ja rozjebem? Pičo. Bože. Kamo, keď tie dvere pri Vertnight'ovi budú. Sex, drog, fű, semmi sincs ellenünk, csak egy pár YouTube-os köcsög a... Vítaj, Vertnight. Pustilujem ešte. Juri, máš mi taký kart? Rozjebal. Aj by sa kritikal. Máme peniaze? Máme. Áno, som kritikál. Nemá Okej. ešte kritikál. Nemá, nie? Nie. No fakt mal kritika. Pili. To je po ňom. Na mínus vstúpil, chápeš? Tak to chyba, Pukač, kde je? Zase zomrel. Asi sme všetci, hej. Sú tu ešte ďabulánky do zálohy, píšať. Spavte sa a dám sa pobie boli s lopatou. Ale to nič nezrobí. Vám sa to vráti všetko! Ponechaj ma! Pusti ma! Žije SC, konečne bude ti Rýchlo, paterku niekto! A teraz Kde nás to spal? piati musí. Ja to tam mám. Tam ať nejdem. Cigne most? Jaj. Kde ide, chlapec? Však choď! Čo? Však choď. Však choď, že by To sme celé mohli všetci trafie. Stlačaj more ten zvonček. Pukač, stlačaj ten zvonček. Prosím ťa. Ahoj, ja. Tak jen pomoct, tak si môžeme aj taký. Zvoň. Jak zazvonili jsme 10 Prosím? New Creature Data Center. O! Čo sa deje? Ja nevidím nič, Aďo. Nemám lopatu. Aďo, kde si? Je sneh! Stoj, ja Adam. Rýchlo. Yes. Cibo, To je Pukač. moje hrdí. Sestru pôjdem potkať, lebo príde autobusom teraz. Na zastávku.
Pukač, keby prepadnú teba, se s ňou tam zbijú. Kodory. Pukač, veľmi Furt dobre. dobre. Pam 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 ram pam pam. Pam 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 ram pam pam. Prečante ma pig łopatą. Áno, presne. Kritikal. Máme peniaze? Áno, som kritikal. Nemá Okej. ešte kritika. Nemá, Nie, nie? nie, nie, nie. Párno, kritika. Pukač. Pukač, predstav si, že ideš do dymu No. a tam čaja príde a vieš, ak sa stojí v tej štoke, že čo ti dá robiť a potom by si tam pre ňou vystrajal. Preč. Ty si taký debil, Pukač. Ja to poviem Pukač. Ja som myslel, že to stihnem, on tam bol tak kde za mnou. Taký rejťo. Redukcia ide tu do oku. Pukač, keď toto stihneš, ako frajer. Jak ho tam mastia, more. Lete. Pukač, Ja neviem, Že roho. Simo, ty jak ho obklúčili. No to je tako, čo? Pozor, tam na mŕtvej. Pasce sú hore. Ty bože, tu sa ťa základili. Kto tam zomrel? Za húškou. Sáhnuť. Jeme. No. To poj. Počkaj. Nie, čo pre... Tu je smrdieky v rozklade. Pozor na... Takú pásku. Rozkaček to je. Dobre, vieš čo si mi zavolal? Už ide. Pozrite sa. Tam vieš, koľko ich tam máme na druhej strane, inak si bolo. Kámo, keby dali takú funkciu, že preskočí. Že nehovor ani také. Hej, lebo živia, čo to závu. More, to skade prišlo. To komu zjedlo? Čo ti jebe? Čo to bolo? Bo ja som videl, jak sa otvorila. Jasne, toto, čo nevidím nič. Čo ti cíga? Stále tam niečo stojí pri tej veci. Tu by si čítal ingrediencie to, ale... Poserem si gate. Nebereme vážne. Katku zabili včely. To sa nehovorí, to sa zisťuje. To čo malo byť? Ja som Juri, kde si? zabil Dubiho. Tu, jo! Hej, čo? Kde je? Kde ste? Tu som bukáč, tak boje. Čo? Nie ako bukáč. Bukáč, pozri si tam dole, kto tam dole leží, pozri. Tak áno, skáč, tupec! Čo robíte? Skáč, ty tupec! Není tu nič. Čo robíte, chlapci? Bukáč má rande, takú... Čau. To je Práve, že 10, ale tam nie sa nič... Sú tu dva fire Ja exity, kafe hej. agresívna čaja, poviem utekaj! Boha, do piči! Jo, už tam je srdce, práve.
Kokot bude dead za chvíľu. Duby. Poď, lebo mi skočí na hlavu gebuzina. Filip, ja nemám lopatu. Ja som dropol na schodoch, hore na schodoch. Nice. To je bol. Let's go. A teraz nasadnem rýtil na hubu. Atka, Áno? mám na teba otázku. No. Keby si kvon, tá si kvon žena, alebo kvon muž? Teraz uvidí Aďa. Jak iba uvidel toho psa. A on žije? Čo? Že on mŕtvý je. že je dead. No Filip, vieš, aké kopačky mi dá, ak vybehneš z tých dverí more. Lúska číka a černota. Digo, sú Bud Spencer a teraz je to tu dvaja more. Dik tam more, zápas 1000 letí. Dobre, a ty hovek zase priehrám. Ring. Marec. Tak to ti bola, Duby. Nie, prečo? Nie, prečo? Na chvíľu sa mutnem, lebo musím povysovať obývačku. Konečne. Že tu už Nové item. uhorky. He was just a rookie trooper and he surely shook with pride. He checked all his equipment. Spadol som. Máte svetlo, ale tak. Idem. Nie, ty debilo! Traj sa s ním! Ježišmar! Máme kapalka! Kapalka, poďme! Počkaj ma! Nie, to vypadne! Čo sa tam stalo? A mohli tam decku začne revať, ho začne byť lopatou po hlave. To je ten Turek? Viem, že ktorý? Kto tu je? Áno. Je tam. Áno. Haló? Haló? A Ježiš, mňa tu. tu nechoďte. Mňa tu hodilo. Tu nechoďte. A hneď išiel po Čo mne tam jak je? kokot. Tak to ten zubatý penis. Hej, presne. Presne. Nechoď Hneď tam išiel po pukať. mne. Choď tam pukať. Poďme, Eriko. Počkaj, pred ním ani nechoď, tam je zubatý kokot. Kto je zubatý? Čak taký kokot ako ty. Tak dobrý. A to je blúda, kde... Čo púkať sa tam deje? Pomoc! Čo za tebou ide? Chce na mi fajčiť. To je maska, Filip. Aha. Kde? Hore tak kde? Ježiš! Však on je pri mne, ja som myslel, že to je Duby. Robot ho zabije, nie? Ja idem sa na to kúknuť. Kokot, nie, do piči. Prečo by nejaký ďuro bol pred tým jablami? Tade? Sa mi zdá, že aj... Do piču. Nie. Čo, Filip, dostal si 0 stylos, nie? Na solár.
poďte, tu je jaskyňa. Dobre. Ja idem odniesť. Koľko dal, nie on jaskyňa do piče. To pixle, Katka, si ma tu nechala. Nie. Nenechaj sa tak, ten je slabý postava. Ja som nevedela, že ťa to... Dropni mi niečo rýchlo. Ja nemám nič. Ty ožil? Dobre, ja bejtím. OK, ide teba. A tu sa spustil Armageddon. Pilej první? Som vzadu, choďte. Rýchlo. Tak ma odjebalo od toho. Nevedela som dať ani Ečko. Filip tak kričí vonku. Nevedela som dať ani Ečko. Vždy, keď som dávala Ečko, to ma posunulo dozadu. Tam čo bol z Armageddon? Neviem. Neviem. Však ho pozvíte, ne? My sme proste strašne ľahkí, Filip. Jo, je to tak. Ideme športovčík, ja. Ty ale už duby vošiel. Do piči, Katka. Paterku. Ja mám taký pocit, že ty si okusila silu, Katka. Ty si okusila moc a už sa nebudeš vedieť Nie, že nabaziť. mi dzigne na hlavu sa. Spadneme, zase spadneme. Vytýkal som. A čo jebo? Ja. Tudy mi padajú. Ešte dačo? Jak zomrel? Filip asi skúšal zase. Traja psi. Psi sa bránia útokom. Ja ich chcú predať iným. Kde si išiel, prosím ťa? Filip. Vrať sa, nie? Si sa na mňa pozeral, si odišla. Hej. Aha. Hello. Ber. Ďakujem. Toho si predal. Počkaj, Ďuri, vieme sa dohodnúť. Nejaké posledné slova? Ne? Toho čierneho chalana. No nevidel som ho hneď, jak som prešiel tu Čablanka to parazitom, je hej, vedľa. ideme. Žartujem, hej? Auko. To je minus Aďo? To je minus Aďo. Katka. Ale my sme vonku, oni nás vymkli. To je okej. Prečo sú všetci dead? Taký chuj. Zapínaj, odchádzame. Poď, Ďuri, ideme. Ďuri, zapínaj loď. Juroslav, však to nie je. Do piči. Šiel do pekla. To je jaký speedrun. Čo sa to tu do riti deje? Poď. Pekne. Do piči, Černoch. Mert a nézését meg a